toto je dom. Toto je gánok. Toto sú naše zvieratá. Toto sú dvere. Toto je stodola. Toto je môj životopis. Narodil som sa v malom renesančnom mestečku Spišská Sobota v utorok, ako každý Popračan v roku 1962. V Poprade vtedy nebola ešte nemocnica. Detstvo som prežil pod Tatrami, lyžovať už viem. V roku 1969 som absolvoval prvé sväté prijímanie. O pár rokov neskôr som vstúpil do pionierskej organizácie na základnej škole, kde som robil kronikára. 7 rokov som chodil na náboženstvo a 6 rokov do ľudovej školy umenia. Študoval som na východe grafiku. Potom som odišiel na západ, kde som vyštudoval scenografiu na Vysokej škole muzických umení u profesora Ladislava Východila. Venujem sa scenografii, kostýmu a občas spravím plagát pre niektorú inscenáciu alebo film. Akákoľvek podobnosť s iným životopisom je čisto náhodná. Toto je dierožud. Tak a toto fakt neviem, to už bolo v 92. ale moje žene sa to veľmi páči. Toto je tunelár. Terč, jeden z mnohých, ktoré som urobil. To je dierožutová žena. Unavený. Zbojnický oltár. Toto je veľmi stará stodola, ktorá predtým slúžila na úplne iné účely. Ja som si ju prerobil možno na nejakú takú galériu alebo ateliér. Vždy som mal takú predstavu, že raz sem prídem a budem malovať, ale nikdy sa mi to nepodarilo. Za tých 12 rokov, čo sem chodím, vždy tam len niečo posúvam, presúvam, upravujem, natieram a nikdy som tu nejaký veľký obraz ešte nenamaloval. Toto všetko, čo je za nami, je len naranžované kvôli tomuto filmu. Mám rád renesančné obrázky farebné, mám rád tie gotické malby na stene, ktoré mám z detstva, ako z tých kostolov, či už v Spišskej Sobote, z tých oltárov. A to je strašne jednoduché, farebné na prvý pohľad. A ja v podstate, keď zoberiete, používam tú modrú, zelenú, červenú, tie základné farby, ktoré medzi sebou miešam a tie sa snažím potom dostať do takej atmosféry nejakej. To je skôr taký záznam. Niekedy to sú už pre mňa, niekedy mám taký pocit, to sa vám hovorí, už veľké malované vtipy. No. A vo Francúzsku sa ma jeden kritik pýtal, tak múdro za mňa prišiel taký naštulovaný takou otázkou za pol mikrofón a hovorí, nevadí vám, že obmedzujete divákov vašimi nápismi na obrazov? A ja som povedal, že vadí. Čo preferujem? Ja tu preferujem striedať medzi mestom a dedinou. Tak, jak striedam divadlo a film a malovanie, tak preferujem chvíľu byť v meste a chvíľu byť na vidieku. A mám rešpekt pred každou vernisážou. Napriek tomu, že tie obrázky môžu pôsobiť slobodne, ale vždy mám to jak pred premiérou. Či robím divadlo, či film, vždy tam je také. Tá brúšna bránica sa zachvie, že je, že vlastne idete ako keby s nejakou intimitou, s nejakým vnútorným svetom na vrch zrazu. A tiež, bože, nie že jak obstojím, ale tiež niekedy zaujím, jak sa to bude ľuďom páčiť. Lebo väčšinou to robím aj pre tých ľudí, aby to vnímali nejako, alebo aj napriek tomu, že som ja v tom. To je ťažko povedať, no ale. Zase, že ja som nekreslil preto, že som sa dostal na vysokú školu alebo na strednú školu s výtvarným zameraním a potom raz sa tým pojem živil. To tak som v živote nerozmýšľal. Proste som si robil, čo ma bavilo, našťastie. Moji rodičia mi to dovolili aj napriek tomu, že boli veľmi jednoduchí ľudia z dediny. Ale ako náhle započuli, že taká škola je, také niečo, tak skús. A mne to každé skús nejakým šťastím vyšlo. Vždy na prvý krát. A potom hneď bola vysoká škola, ale ja som vysokú školu nemal tak, že idem teda na tú vysokú školu. Ja som išiel pozrieť tetu do Bratislavy.
A mama mi povedala, však to máš jedno, dieťa nezoberú. V Bratislave máme tetu. Poješ do Bratislavy, pozrieš tetu, zanesieš jej toto a toto, nabalí vám tašky a prišiel som do Bratislavy za tetou. A som sa dostal vlastne do toho úzkeho kola, už sme boli nejaký 8 a potom to nejak vyšlo, no. Rodina vás zlosti, teší, rodina vám dáva energiu, odoberá tú energiu. Rodina vie byť všetko. V podstate aj svoj ateliér mám doma a vždy som tak, mám pocit, ako pupočnou šnúrou napojený na tú rodinu. Čakajte, zmením trošku farbu na modru. Tu. Kúzlo. Pozrite sa a ideme na kávu. Je to zábava. Pozrite sa, ak vám toto keď som mal nakresliť ručne. No tak viete, že liečím ruku v harmančeku. Moje postavičky vznikli tak, že ja som nevedel tak nakresliť ten príbeh a nakresliť tie veci, ale vedel som tú technológiu. A Martin Šulík raz prišiel do Perneku, kde ja som bol týždeň u Ruda Birmana a nakreslil na kus papiera taký obrázok, že malá svadba. Odišiel preč, ja som v pivnici našiel staré dvere z filmu a ja som vytiahol tie dvere, očistil a na druhý deň som vlastne, alebo možno z noci do rana tie dvere namaloval ako tú malú svadbu, tú jeho kresbu. A Martin prišiel na druhý deň za mnou, videl to, hovorí, tak ja ti to budem kresiť a ty to budeš malovať. A mi dal takýto šanón kresieb a ja som tie podľa jeho kresieb vlastne namaloval obrazy a spravili sme prvú výstavu, kde sme cez celú ulicu na Panskej napísali pútač. Na motívy Martina Šulíka namaloval Feru Liptak. Feru dostal myslím Českého leva za záhradu. Pri tej výrobe filmu je dôležité, aby ste teda nepadli si do oka len profesionálne, ale aby vás nejakým spôsobom... Čo robíš u mňa? Pašo, môj dobratí! Chodím a on tu u mňa sedí. Tak už som si jej kávu donesol, keď sedíš. Chceš jej cukor? Ďakujem ti veľmi pekne. A pekne o mne, pekne. Tak a už tam máme aj tú spontánnu akciu. To, čo ja si na tej Ferovej tvorbe vážim, je tá, jednak tá metóda, ktorá je založená na hre. A tá hra mu umožňuje vlastne taký odstup od tej našej každodennej reality. Tá hra prináša do tých jeho obrazov humor. Vďaka tomu princípu hry sa dokážeme na ten náš každodenný život pozerať z odstupu. Môžeme veľmi rýchlo konfrontovať to, ako žijeme reálne a aké sú naše ideály. A ten humor tých Liptakových obrazov práve vznikádza, myslím, práve na tom rozdieli medzi tým, ako to vlastne je a ako to je. To, čo je teda na tých obrazoch ešte cenné, je ten humor. Ten humor nám vlastne v mnohých veciach, mnohé ťažké veci pomáha prežiť. A tu treba spomenúť aj vetu, ktorou zakončil Dušan Dušek jednu z prvých vernisáží Ferových obrazov. A on tam povedal, že život je ťažký a tak sa težme z Ferkových obrazov, skrátka tak nám Ferko pomáhaj. To je také, že vy síce vyštudujete niečo, kde vám dávajú, škola vám dáva ten čas na to, aby ste sa tomu venovali, ale podľa mňa to je nejaké nadanie, nejaký dar, to, čo mám v sebe a to si myslím, že je takou mojou psou povinnosťou to dávať ďalej tým ľuďom, ktorí to nevedia alebo sa vyjadrujú ináč, že vás rýchlo odvezú na letisko ako taxikár, alebo že každý má nejakú schopnosť, danosť, ale tí umelci nie sú ničím pre mňa zvláštnym. Asi najdôležitejšie je nerozmýšľať na tom, že si nejaký umelec, to je podľa mňa. Predstav si, že ide baník, som baník a teraz vám ukážem, koľko zlata vydolujem a zrazu donesie gram tóna odpadu. Ježišmária, čo som to ja za baníka? Ten tam ide za účelom buď uživiť rodinu, alebo ide za účelom nejakého, že to tak vie. Lebo nevie iné, ja neviem. Jednak tá spoločnosť, ktorá tu je, vás tlačí do niečoho,
čo musíte naplňať alebo spĺňať, či už je to ekonomický tlak, či tlak tej rodiny na nejaké fungovanie alebo na niečo. A keď v tom si ešte nájdete alebo uchováte nejakú či už hru alebo niečo z detstva, čo nazviem, že je to taká istým spôsobom sloboda, a tá sloboda vás dokáže ešte uživiť v rámci toho ekonomického marazmu a tlaku, tak je to úžasné. Ja neviem, či sa mi to darí, ja to cieľavedomé ani nerobím. Ja si nevyhľadávam ľudí, že teraz pozrite sa, toto robím a musíte si to pozerať. Sloboda? Preboha jaká. Pero, líp, tak.